Oheň v noci vystrašil obyvateľov sídliska Klokočina v Nitre. Pod oknami im niekto zapálil luxusné auto, ktoré patrí miestnemu podnikateľovi. Požiar zasiahol aj auto, ktoré stálo vedľa. Oheň si všimli obyvatelia paneláku okolo 1:45 v noci. Počuli sme hučať alarm, manželka bola, keď žiara je za autónom. Toto horelo prvé prakticky a hento už sa chytalo. Ľudia volali okamžite hasičov, plamene zatiaľ zachvátili aj vedľa stojace auto. Po chvíľke sa oheň podarilo skrotiť, obidve vozidlá však už boli poriadne zhorené. Majiteľom Porsche je údajne miestny podnikateľ. Niekde, že má reštauráciu. Muž, ktorému patrí vedľa stojace auto, ho vraj chcel ešte večer preparkovať. Nakoniec to ale nespravil a doplatil na to. Chcel preparkovať po obede. Išiel von, hovorí, že aj kľúče mal v ruke, všetko, potom sa vrátil, že nehá tak. A mali tam ešte aj kočiarik, aj takú prenosnú postielku v tom. Všetko sa to akože tam zhorelo. Šťastie bolo, že nevybuchla táto nádrž. Na Porsche Cayenne vznikla pri požiari škoda za asi 70 000 eur a na Opli Meriva za asi 8 000 eur. Z Nitry Dana Brixová, televízia Markíza.